Ahoj. Ahoj, drobec. Přijdeš domů? Nevím. Chýbaš mi. Aj ty mne, drobec. Rodina sa počíta. Ukážte rodinám vnúci, že môžu počítať aj s vami a pomôžte k tomu, aby zostali spolu. Kúpte si adventný kalendár a Kaufland z každého predaného kusa podporí neziskovú organizáciu Úsmev ako dar. Kaufland. Rozhodujú činy.